Ten záujem bol úprimný a bol akoby naozajstný. Ako som sa dozvedel, čo sa stalo, ja som vlastne akoby bol doma, kde mi volali kamaráti z médií, že či sme v poriadku, pretože sa niečo na Zámockej stalo a ja som si vlastne zapol kamery, ktoré som mal vo vnútri podniku a videl som, že tam ako sú záchranári, že tam niekto leží na zemi. A to potom, keď som prišiel na tú Zámocku, keď som vlastne akoby videl, čo sa tam stalo, že som videl vlastne tela Juraja a Matúša a keď mi vlastne opisovali aj policajti, že tu bol nejaký útok, to pre mňa bolo niečo, čo som, akoby veľmi som si to ako uvedomoval, že to je vlastne ako strašne ako bolestivý zlom, ale zároveň to bolo taký šok, že toto je naozaj, alebo že je to nočná mora, akoby naozaj tie prvé momenty, tie prvé hodiny bolo niečo, čo to ma tak akoby ako vykolajilo vo všetkom, že to bolo tak mimo akýchkoľvek ako nejakých predpokladaných situácií, ktoré v živote môžem zažiť, že to bol šok, strach, bolesť, akoby úzkosť, ale zároveň aj ako obrovský pocit nespravodlivosti. Po tom teroristickom útoku sa veľmi miešali rôzne emócie, ale to asi najsilnejšie bola bolesť, nejaká úzkosť, obavy, ale zároveň takéto akoby odhodlanie, že niečo proste spraviť, aby ďalší nevinní ľudia neprišli o život, aby sme boli proste aj ďalší ľudia v bezpečí. Vtedy naozaj zrazu prišli na mňa po tom 3/4 roku aj akoby záchvaty paniky, naozaj ako silné úzkosti. Asi to bol ten pocit, ktorý som nemal priestor si prežiť vlastne tesne po útoku, tak som si ho vlastne odložil na moment, keď som mal dostatok síl a bol pripravený sa pozrieť akoby tej realite alebo tej hrôze do očí, ale ako celkovo to naozaj trvalo, ako ja si myslím, takže 2,5 roka, 3 roky, kým som aj sa tak ako úplne realisticky pozrel na to, čo sa dialo. 2,5 roka som bol ako v pohotovosti, v strehu, aj pri tom pohybe vo verejnom priestore, pri nejakých akoby stretnutiach a tak ďalej som ako niekde mal to, že proste ide o život a že tomu som nejako ako prispôsobil svoje reakcie, očakávania, takže asi niekde to tak proste stále bežalo na pozadí. Pre mňa bol taký jeden moment, ktorý bol vlastne, že pár dní po útoku, bol taký moment, že som vlastne bol pred takým ako rozhodnutím, že som si uvedomil, že ja tu mám taký nejaký obyčajný deň, ako keby sa nič nestalo a že ja vlastne že môžem ísť aj touto cestou a môžem sa tváriť, teda akoby utiecť od toho, alebo sa môžem rozhodnúť, že proste teraz idem akoby zabojovať a mne veľmi vtedy prevládol ako v ten moment ten pocit, že ale ja niečo musím spraviť. Vtedy akoby vzniklo to rozhodnutie, že teda naozaj musím akoby konať a tam sa už akoby veľa ľudí ozývalo, ktorí chceli nejako pomôcť, no a tam my sme vlastne začali nejako spolupracovať, ja som sa ozval tým ľuďom, nejako sme sa pospájali, začali byť nejaké ako prvé stretnutia a tam naozaj začala vznikať tá vlna toho akoby odhodlania, toho, že poďme spolu niečo spraviť a to pre mňa bola asi tá hlavná energia, že som si uvedomil, že ja nie som ako samotný v tej situácii, ale že zrazu sme tam akoby mnohí ľudia, ktorí cítia tú krivdu, tú nespravodlivosť a sú naozaj odhodlaní a ísť ďaleko za hranice svojich síl, aby sme sa aspoň pokúsili nejako zabrániť nejakým ďalším útokom, pokúsiť sa nejako zmeniť tú spoločnosť. Tak po tom teroristickom útoku bolo akože veľa ľudí, ktorí teda šírili tú nenávisť, tak aspoň pár týždňov čušali, alebo možno si spýtovali svedomie, to možno iba moja nejaká zbožná prosba, ale minimálne čušali. A to, čo ja som veľmi intenzívne vnímal, bola tá solidarita a tá podpora. A že to neboli akoby ojedinelý jav, to boli stovky, tisíce ľudí, že tie správy, ktoré mi prichádzali, to bolo ako naozaj že záplava. A že ja som naozaj videl, že najväčšiu vlnu solidarity
k LGBT plus ľuďom v slovenskej spoločnosti. Ten záujem bol úprimný a bol akoby naozajstný. A ja si myslím, že tá vlna naozaj niečo zmenila v tej slovenskej spoločnosti. Že tie veci ako nemusia byť akoby zjavné na prvú. A áno, teraz my evidujeme naozaj, že obrovský ako nárast ako nenávistných prejavov voči LGBT plus ľuďom. A v niečom sa tá situácia rozhodne zhoršila. A aj v mnohých ukazovateľov, aj legislatívne, ale niekde v tej spoločnosti sa zrazu ozvalo vlastne najviac ľudí v slovenskej histórii, ktorí podporovali LGBTI plus osoby. Myslím si, že to vytvorilo takú nejakú živnú pôdu, ktorá postupne umožňuje to, aby naozaj tá podpora, to pochopenie, ten rešpekt postupne akoby pribúdali. Možno nie rýchlosťou, ako by sme si prijali, ale z môjho pohľadu sa to ako na nejakej úrovni určite deje. Myslím si, že táto spolupráca, tá solidarita bolo niečo, čo aj mne vlastne pomohlo to akoby zvládnuť tie ťažké dni, lebo akože videl som po tom útoku, že aj to najhoršie z ľudí, ako sa dokážu ako chrápúni zachovať aj v krízových situáciách mnohí. Ale to, čo som si ja odniesol a to, čo pre mňa bola kľúčová vec, ktorá mi umožňovala ísť ďalej, bolo to, že som naozaj videl aj to najlepšie z ľudí. A to bola vec, ktorú som sa naučil, že je to proste o tej mojej pozornosti. Že už som si nejakými životnými krízami prešiel aj predtým a že som sa tak naučil prijať, že tá nejaká neistota je proste súčasť života a to treba brať ako proste fakt. A že je to o tom, že ako ja pracujem so svojou pozornosťou. No a ja som si sa snažil byť vedomý aj tých problémov, aj teda tej nenávisti po tom útoku, ale som sa rozhodol, že ja chcem venovať pozornosť tej solidarite, tej spolupatričnosti, tomu, že sa to dá a že tá ľudskosť je tam prítomná. A môže to byť to akoby nakoniec to hlavné, čo z toho akoby zostane v našich srdciach. Kde som ja teda akoby nachádzal silu v tej kríze a že vďaka čomu som to celému akoby ustál. Mne sa ukázalo, že naozaj tá energia investovaná do tých vzťahov a do budovania naozaj nejakej dôvery a zdravých, funkčných medziľudských vzťahov je proste tá záchranná sieť, ktorá nám ako umožňuje zvládnuť tie krízy, lebo všetky tie roky, ktoré sme sa venovali nejakému budovaniu týchto komunitných podujatí, sa ukázali, že toto je naozaj tá pomoc, keď je zle. Že zrazu máme tie vzájomné vzťahy, ktoré sú proste našou záchrannou sieťou. A veľká vec je naozaj tá práca so sebou. Investovať naozaj veľa času do psychoterapie, do spoznávania samého seba. Ja si myslím, že som v niečom bol akoby mal aj šťastie, že ma tá akoby situácia zastihla v momente, keď som mal za sebou už vlastne aj dlhoročnú nejakú psychoterapiu a mal možno nejaké mechanizmy, že ako plus minus zvládať akoby ťažké situácie. Mohlo ma to možno zastihnúť moment, keď ma to naozaj mohlo úplne ako zložiť.